Ahojte sovičky, nahrávam videjko z nádhernej pláže na Malom Drveníku v Chorvátsku. Piesková nádherná pláž, Tyrkysové more. A píšu mi teraz veľa ľudí a už je to tak asi od slnovratu, že zažívajú ťažké akoby témy alebo ťažké veci v tom procese oslobodzovania sa. No a ja by som to asi tak shrnula do takého, že niekde som to čítala, že šťastie je voľba. Tak ja by som to povedala tak, že jednoduchosť je voľba. To je o tom, že denne, napríklad my na dovolenke cestujeme autom niekoľko hodín v noci, 4 deti, jeden z toho autista, teplo, kade čo sa deje. Aj proste na tej dovolenke vždy sú nejaké témy alebo proste niečo, čo sa môže akoby udiať. A hneď do toho vlastne príde tá myseľ, ktorá tam dáva tie staré konštrukty. Toto sa môže stať, toto vyzerá ako to, vtedy to prebiehalo 3 týždne, takáto vec sa z toho môže vyvinúť. Proste očakávania nejakých vzorcov vo vzťahu, že keď partner sa nejako tvári, tak už to znamená to alebo to. Takže ja by som to povedala, že jednoduchosť a jednoduchý život je takisto voľba. Že keď si všimneme nejakú myšlienku alebo starý vzorec, koncept, ktorý práve že už nechceme žiť, tak ho proste neprijmeme. Si ho nezvolíme. Takže si práve zvolíme, že áno, môže to tak vyzerať, môže nám to niečo pripomínať, ale ja si volím, že dávam tomu slobodu, ako to bude prebiehať, ale ja sa k tomu nejdem vzťahovať. Nejdem tam očakávať, že ten partner urobí toto, alebo že tie deti sa budú nejako chovať, alebo že niečo zdravotné, že to bude mať ten priebeh. Takže takisto je vlastne v tom súkromnom živote. Keď sa oslobodzujete a hneď čakáte, že tí partneri budú iní a že sa hneď akoby chytáte do toho starého, že vás nechápu, neprijmajú, tak ono to chce čas, chvíľu tú slobodu žiť a jednoduchosť najprv sám za seba a dovoliť tým ľuďom okolo, ono im chvíľu potrvá uveriť, že vy ste už iná verzia. Ich takisto zapína, keď niečo poviete alebo spravíte, že aha, tak už mama to, alebo žena to a hento a už si domýšľajú, že čo ste tým chceli alebo nechceli povedať, že či proste to nejako máte alebo nemáte, takže takisto treba dať čas tým ľuďom okolo, aby si mohli vôbec všimnúť, že už sme iní a že už takisto nemusia od nás očakávať tie staré naše reakcie, ktoré vlastne od nás poznajú. Takže jednoduchý život je voľba, že nech čokoľvek okolo sa deje, tak sa tým nenecháme akoby stiahnuť a naďalej v podstate si vyberáme pre nás to pekné, to ako to chceme mať a jasné, že to niekedy môže trvať pár hodín alebo pár minút, aby sa tá situácia uvoľnila alebo preskladala, ale to je práve o tom, že kým sa to preskladá, tak sa to vlastne nestratiť a oni začali rozvíjať práve tie scenáre, ktoré nechceme. Tak ahojte.